Takže ahojte diváci, dneska tu máme nové video, druhý unboxing pyrotechniky na rok 2025-2026. Má to okolo 5-6 kg. Je to strašne veľký balík. Ideme si to rozbaliť, tak vám to vystrihnem. Už to máme skoro rozbalené, ešte je tam jedna vrstva. No ešte toto treba rozbaliť, no idem to. No, už je to rozbalené a idem vám teraz ukázať, čo všetko v tom je. No, dáme si preč plasty. Tuto je výplň. Čo je toto? Nejaký papier. Hej. No, tu ako prvé sú rakety. Ešte si toto odstránim. No, dúfam, že nebudú poškodené. No pozrite, koľko je tam kusov? Už som si zabudol. Čakajte, pozriem, aby to nevypadlo. Niečo je dolámaná raketa. Takéto sa dá. Počkajte, pozriem vám, koľko je tam kusov. Takže 21 raket, 21. Len túto sa niečo dolámalo. No. Tak hádam to bude v poriadku. Také malé, stredné, väčšie a najväčšie. No, a tu ďalej sú ohňostroje, toto si dáme preč. Všetko dáme preč. Prečo sú tu lentilky? No, to je prázdne. Ten výplň, krabica. Dám preč. Dobre. Tuto je ohňostroj. X-Mass, ukážem 20 mm. Musím toto dať preč, aby sa dal vybrať. A tu sú ešte 4 balíky Double Pirátov, 50 kusov, 116 decibelov. Si dáme sem, 4 balíky. No, ideme si vybrať ten ohňostroj. X-Mass Dreal. No, počkajte. Otočím si ho. No, 90 rán, 10 efektov, 720 gramov má, 65 sekúnd, minútu aj 15, no nie minútu aj 5 sekúnd. Tak, to má efekt. 10 efektov, idem si to položiť sem, tu sú tie piráty. Si to rozložím. Potom som si objednal takéto 3 rovnaké ohňostroje. Jimmyho vypalovačka. 16 rán, 4 efekty. To by malo byť aj, že koľko to trvalo, nie. Neviem, tu je. 24 sekúnd, 19 mm, 16 šot, 112 gramov. Dobre, to si vyložíme. Tu sú 3, ešte 2 rovnaké. Tak to si ich usporiadam, aby ste videli. No. Sú krabice prázdne. Čo bola výplň. Aj tuto ešte niečo. Tiež krabice. Počkajte. Toto je čo? Tiež prázdna krabica. Si povyberáme. Dobre. Vidíte, koľko z toho bordelu bolo. No, toto je všetko, čo mám na Silvestra. Nemám toho nejak veľa, ale aj tak to bolo drahé. Dokopy som zaplatil za to 93 €. Neviem koľko centov. Či koľko, 91, neviem už presne.
Ale dosť to stálo aj doprava, koľko 5,6 €. Takže tu je ten Jimbo vypalovačka, 3 ohňostroje, 16 ránové, tu je ten X-Mass 90 ránový, plus sú 4 balíky Double Pirátov, 50 kusov v jednom balíku a tu sú tie rakety 21 kusov. A to je všetko a ešte vám ukážem, čo mám ešte kúpený druhý balík, Takže tu mám ešte gulové pumy 63 mm, 3 a tu je Dumum 50. 4 kusy v balení a to je všetko. Ak sa vám video páčilo, tak dajte odber, like. Ahojte.